Všetky výsledky sú v poriadku. Aha, výborne. Takže môžem ísť domov. Nie? Pani. Počul som, že ležíš, tak som... O, dovolíte, dámy? A... sa páči, dovidenia. Daniel, prosím ťa. A ty prestan, dobre? Správaš sa ako malé dieťa. Prosím? Áno, myslím si, že to celé predstieraš, aby si ma mohla citovo vydierať. Prečo by som to robila? Aby som neublížil vašej nemocnici. Ale na to tento cirkus vôbec nie je potrebný. Bože. Mám riešenie. Aha, nehovor. Som ochotný do hodiny podať demisiu. Odídeme a ak ty so mnou odídeš, som ochotný na celú vec zabudnúť. Ak ty si ochotná zabudnúť na zimu. Tak čo? Ja ti prepáčim, neveru ty mne, úplatok a budeme si kvit. Začneme od znova, čo? To už nejde. To ako myslíš, že to už nejde? Jednoducho to... Ešte ten, ktorý tu chýba. Vypadni. Počom, a tebe radím odísť. Ešte skôr, než... Vládeš odísť po svojim, rozumieš? Prestaň, ublížiš malému! Malému? Nie, pohode. A ty si tehotná? Nech sa... Nič mi nie je. Určite? Áno, nič ma nebolí. Som v poriadku. Je to pravda? Adriana, je to pravda? Ja neviem, čo teraz chceš počuť. Si tehotná? Niečo som sa pýtal. Vy ste gynekologička? Áno. Je moja žena tehotná? Prepačte, ale ja nemôžem o pacientoch dávať žiadne informácie. Som minister zdravotníctva. Keď sa niečo pýtam, vy budete odpovedať. Pýtam sa naposledy. Daj už konečne pokoj. Áno, som tehotná. Stačí? Ale to predsa nie je možné. Nespali sme spolu 2 mesiace.